Je to naozaj on? Ešte ho budete musieť identifikovať. Ako veľmi je zrazený? Nebojte sa, budeme tam s vami. Kedy ste ho videli naposledy? Predvčerom po obede. O 4:00. Šiel synovi kúpiť darček k narodeninám. Nikdy predtým to neurobil? Syn mal narodeniny včera. Boris by sa na neho nevykašľal. Keď sa neohlásil ani v noci. Nahlásila som to. Vôbec sa vám neozval? Nedvíhal mobil. Potom už bol nedostupný. Kam šiel kúpiť ten darček? Do Bratislavy. Autom? Hej. Na koho je napísané? Na mňa, prečo? Pani Šateková, hádali ste sa niekedy so svojím mužom? To tak normálne, nič vážne. A v ten deň, keď odišiel z domu? Nemal nejaké konflikty s niekým z rodiny? So známymi alebo s kamarátmi? Neviem o ničom. Nejaké dlhy? Nie. Nevyhrážal sa mu nikto? Je to obyčajný robotík na stavbe. Prečo by to niekto robil? Niekto ho zabil?